Ďalšou novou technológiou, ktorú nájdeme v Internet Explorer 8, sú akcelerátory. Opäť scenár. Predstavte si, že máte vytvorené webové stránky, chcete poskytnúť užívateľom istý komfort v tom, napríklad nech si užívateľ nájde viac informácií o slove, ktoré máte použitie na našej webovej stránke, vo Wikipédii alebo v nejakých encyklopédiách, ktoré sú dostupné na internete. Tým pádom vlastne poskytnete užívateľom nové možnosti práce s obsahom. To znamená, že sám si vlastne dokáže doplniť viac informácií už z bežiacich služieb. Na to, aby ste vlastne užívateľovi mohli priamo povedať alebo poskytnúť, že ak si vezmeš napríklad toto slovo z tejto stránky, tak ho môžeš vyhľadať nejaké encyklopédie alebo dať si ho preložiť do nejakého iného jazyka, sa používa definícia tzv. Akcelerátorov, čo je v podstate XML súbor, kde presne hovoríte, že akým spôsobom si užívateľ môže vyberať tie kľúčové slová zo stránky a ak si ich vyberie, čo sa mu zobrazí v ponuke kontextového menu a kam v skutočnosti sa spýta, alebo na ktorú službu to pôjde na zistenie alebo na preloženie alebo na použitie nejakého kontextu toho konkrétneho slova. Na to, aby užívateľ videl tieto akcelerátory vo svojom prehľadači, samozrejme je dôležité, aby ich mal kvázi zaregistrované vo svojej vlastnej inštalácii Internet Explorer. A to sa vlastne robí tak, že pridáte alebo ponúknete užívateľovi komfortný spôsob inštalácie alebo pridania akcelerátora, tým, že mu vlastne vytvoríte niečo ako nejakú propagačnú stránku akcelerátorov, ktoré môže použiť na vašom webe a za ktorými sa vlastne skrýva volanie Windows External Ad Service a tam sa vlastne nachádza URL cesta k XML súboru akcelerátora. Tak, aby sme si konkrétne prešli, ako vyzerajú tie popisné súbory akcelerátorov, XML súbory a akým spôsobom užívateľ vlastne vidí použitie akcelerátorov, prejdeme do nasledujúcej ukážky. Ďalšie možnosti na zvýšenie komfortu používania webových stránok poskytujú akcelerátory. Ja tu mám príklad, ktorý mám nadefinované dva definičné súbory akcelerátorov. Prvý akcelerátor je v podstate veľmi triviálny, jednoduchý, je to tzv. Typu define, kedy si užívateľ vyberie kľúčové slovo alebo nejaké slovo na stránke a to slovo sa vlastne predá ako parameter cieľovej službe, ktorá ho spracuje, je to väčšinou nejaká encyklopédia alebo nejaká Wikipédia a v tej chvíli vlastne užívateľ pošle ako keby informácie cieľovej službe, ktorá ich spracuje a zobrazí mu informácie napríklad o tom, aký je význam daného slova. Komplikovanejší akcelerátor je akcelerátor typu translate. To znamená, že opäť musíme nadefinovať v definičnom súbore, že je to typu translate, akým spôsobom užívateľ vlastne vyberá to slovo na preklad, typu selection, ale tu máme možnosti napríklad, že môžeme urobiť to, že ten preklad sa udeje automaticky v takom náhľadovom okne. Čiže vytvorím si sekciu preview, kde vlastne vyberám, že čo sa má predať ako formulárový parameter tej cieľovej službe Windows Live Translator.com a táto vlastne zobrazí v náhľadovom okne. Alebo môžeme ísť tým typickým veľkým spôsobom, štandardným, že to kľúčové slovo sa vlastne vezme, predá, zobrazí sa ten preklad konkrétne na cieľovej stránke tej služby Windows Live Translator.com. Čo je špecifické, môžem urobiť to, že prekladám celý dokument. Čiže typ kontextu je dokument. Alebo môžem urobiť to, že prekladám dokument, ktorý sa nachádza alebo skrýva za nejakú URL linkou. Čiže tie varianty alebo možnosti vytvorenia tých definičných súborov akcelerátorov sú väčšie. Ako teraz vlastne užívateľovi ponúknúť možnosť nainštalovať, pridať si akcelerátory do svojej inštalácie Internet Explorera, vytvoríte niečo ako propagačnú stránku, kde mu ponúknete nainštaluj si akcelerátor, za tým klikom sa skrýva volanie Windows External Ad Service, ktoré smeruje na pridanie URL-ky k definičným súborom akcelerátorov. Čiže to, čo sme tam vlastne teraz vytvorili. Čiže keď teraz urobím to, že zobrazím tú stránku prehliadači, pridám si najskôr jeden akcelerátor, pridám si potom druhý akcelerátor. Teraz prejdem, už ich mám vlastne pridané do svojej inštalácie Internet Explorera, prejdem na nejakú stránku, kde sa trošku budeme hrať so slovíčkami, takže ja urobím to, že prejdem na takúto stránku, urobím napríklad to, že
povedzme, zaujíma ma, podľa encyklopédie Dictionary.com, to je ten prvý akcelerátor jednoduchý, aký je význam slova Slovensko. Klikneme a tu sa vlastne zobrazuje Slovakia. Všimnite si, pomocou toho môžete naučiť vyslovovať angličtinu, ako sa vyslovuje Slovensko, Slovenskou. To je prvá časť. Vyskúšali sme si ten prvý jednoduchý akcelerátor. Poďme teraz na ten prekladový akcelerátor, čiže môžeme urobiť buď to, že ideme prekladať len istý text, takže vezmem si pravé tlačidlo, preklad pomocou Windows Live a tu sa nám zobrazí ten náhľad, to náhľadové okno. Alebo môžeme urobiť to, že dáme si preložiť celý tento dokument, čiže dáme preklad pomocou Windows Live, to je ten akcelerátor, ktorý sme si tam dali. Zobrazí sa nám ďalšia záložka Internet Explorer, ktorá nám zobrazí, toto je originál a toto je preklad pomocou Windows Live do nemčiny. No a samozrejme, takým spôsobom môžete urobiť to, že použijeme ešte aj ten kontext typu link, čiže keď sa postavím na URL-ku, tak poviem, že prelož mi to pomocou Windows Live a on vlastne urobí to, že tú cieľovú stránku, ktorá smerovala na informácie o Bratislave, preloží do nemčiny.